Na YouTubeovom kanáli Univerzity Komenského nájdete čoskoro rozhovory s ľuďmi, na ktorých sme hrdí. Profesori a profesorky nám rozprávajú, akými boli študenti a čo si myslia o tých študentoch dnešných. Ľudia musia byť usilovní, aby išli dopredu, ale dôležité je medzi tým, aby tam v tej spoločnosti sa tvorili také niečo, kde vidíš tú krásu, či už duševnú, alebo postavené niečo. Musíme dnes vychovávať takú generáciu, ktorá je kreatívna, inovatívna. Je len pre medicínu, že je nekonečne dôležité mať dobrých učiteľov a neskôr stať sa dobrým učiteľom. To je ambícia, ktorú by každý mal mať. Si myslíme, že vieme, ale v tom momente, keď to musíme samostatne položiť na papier, samostatne reflektovať, presvedcovať zľava sprava, si uvedomíme naše hranice. Prvú epizódu s mojím bývalým školiteľom, profesorom Petrom Prešnejderom si môžete pozrieť už teraz.